Takže ahojte pri dnešnom videu. V dnešnom videu tu máme 8. štát a to je Dánske kráľovstvo. Dánsko je jedno z najstarších kráľovstiev v Európe, založené okolo roku 958. Založené za vlády Gorma Starého a jeho syna Haralda Modrozubého, ktorý prijal kresťanstvo. V stredoveku bolo súčasťou tzv. Kalmarskej dohody, alebo skôr únie, ktorá mala také tri znaky, a to boli vlastne tri koruny, a tvorilo ju Dánsko, Norsko a Švédsko. Dánske kráľovstvo po staročia viedlo vojny so Švédskym kráľovstvom a postupne stratilo jeho územia a aj norské územia stratilo, a to konkrétne v roku 1814. V roku 1849 sa Dánsko stalo konštitučnou monarchiou, teda parlamentnou monarchiou. Počas druhej svetovej vojny bolo napadnuté nacistickým Nemeckom, kde Dánsko padlo a bolo takto okupované od roku 1940 až do 1945.